Takže máme 7.8. štvrtok. Včera sa nám udiali nejaké veci, ja som obchodoval ropu na pokles. Aj to celkom pekne vyšlo, keď sa pozrieme na výsledky mojej stratégie, tak tie sú aktuálne na úrovni 93,57%. Minulý týždeň v piatok som bol niekde okolo 85 plus minus, takže zase trošku rastieme. A ja som začal v podstate už tu v týchto miestach shortovať ropu s tým, že ja som začínal už vlastne deň predtým, takže tu niekde som už bol shorty, potom to v priebehu dňa začalo rásť, tak som čakal, že dokedy to vlastne bude trvať. No a potom sa udialo to, že na 30-minútovom grafe teda sme boli testovať 200, klzavý priemer, a na dennom sa to tam stretlo krásne naraz skoro s tromi, hej, že tá 20 bola dosiahnutá skoro, hej, tam 21 bola tu na kúsok nad tým a tesne sme prekonali 50 a 100, čiže 3 klzavé priemery naraz, to znamená, že na jednej cenovej hladine boli až 3 rezistencie a to na dennom grafe, takže tá pravdepodobnosť toho, že sa to otočí naspäť dolu, bola naozaj vysoká, no a potom keď to človek rozmení ešte na menšie timeframey, tak na 4-hodinovom bola táto 20 pekne, na hodinovom bola 100, hej, čiže tých rezistencií tam bolo naozaj extrémne veľa. Ja som začal potom už, keď som videl, že najprv táto sviečka zelená s týmto dlhým knotom vrchným a potom tá ďalšia červená už prekonala túto úroveň, tak už niekde tu som začínal prikupovať a dokopy som tam mal 0,10 lotu pri 2000 pri účte $2000, takže začalo to pomaly klesať, no a potom niekde večer tu na záver už keď sa vytvorila táto sviečka s týmto dlhým knotom zase spodným, kde bola pravdepodobnosť, že sa pôjdeme minimálne pozrieť na tieto vyššie úrovne opäť rezistencií. Teraz už rezistencií, včera to bol support, ktorý sme prekonali, takže dobre, že som to zatvoril, však v podstate dostalo by ma to do nie plusu, jak som zatváral 130 eur, ale možno nejakých 30-40. No a dnes začínam s 0,02 lotmi. Maximálne, čo budem pridávať do maximálneho objemu, čo pôjdem, bude 0,10 lotu. A to by som prikupoval, ak by nastala nejaká taká situácia, že ešte pôjdeme vyššie, možno na túto 50, alebo že by sa udialo niečo výnimočné, tak tam budem prikupovať. Zatiaľ budem v takomto skromnom objeme 0,02 lotu. No ale samozrejme v každom prípade, ak by to aj vyšlo a že sa otočí tá cena a nepôjdeme ďalej vyššie, ale pôjdeme a budeme pokračovať ďalej dolu, tak ten potenciál toho poklesu je obrovský. Hej, tu je prvá taká zastávka, prvý odraz, a tu kedysi bola stúpajúca trendová línia, čiže tu by bol prvý taký nejaký support. No a potom samozrejme táto výnimočná úroveň, to je až $56-57, takže tam by sme aj vytvorili trojité dno, ak by také dačo prišlo. A už to by bol veľmi silný signál na odpredaj a v podstate trojité dno, čo už je teda veľmi silný support. Takže ak by sa takéto niečo podarilo, tak aj pri takomto nízkom objeme by som zarobil $180, čo je skoro 10%, možno nejakých 8 alebo tak nejak. Takže aj to je slušné a neriskujem tak veľa, to by musela ropa vystreliť až proste sem na túto úroveň, aby som bol 1:1. No a ak by ropa vyšla až na takúto úroveň, tak nemám problém prikúpiť ďalších 0,02 lotu, ak sa neudeje nejaká extrémne výnimočná situácia, ktorá by hnala cenu ropy hore. Takže s ropou to mám naplánované zatiaľ takto. Čo sa týka iných trhov, včera som ešte obchodoval Nasdaq, ale tam som bol plus minus na tom istom. Najprv som skúšal taký krátky short niekde v týchto hodnotách, so stop lossom tu, to ma vykoplo, ako náhle to prekonalo, tak som otvoril ešte buy, tak tam som niečo urobil, niečo do plusu, ale plus minus mi to iba vykrylo ten stop loss, takže na Nasdaqu nič, ale čo je zaujímavé, čo som pozeral, tak FTSE, všetky indexy rástli a britský index FTSE je stále sa drží na týchto rezistenciách a stále to nevie prekonať. Vlastne toto je maximum minulého týždňa, toto je aktuálne maximum tohoto týždňa a tu bolo niekde maximum toho pred týždňa, takže ešte na dennom grafe je inak veľmi zaujímavé aj toto, že tu sa už vytvoril taký malý, slabý klesajúci pin bar
nechce to nejak preraziť a možno s nejakým malým stop lossom nad túto úroveň by to aj teoreticky mohlo stáť, že s tepečkom niekam na túto 20 alebo možno 50, hej, že keby prišlo niečo väčšie, takže tam by sa to teoreticky dalo zobchodovať, ale zatiaľ akože do toho nechcem nejak vrtať, chcem ísť tak light do toho, že nechcem sa nejako príliš odviazať. V konečnom dôsledku sa to môže tváriť akokoľvek a nakoniec BIM príde pumpa hore, pretože ono ako predpoklad, hej, deje sa to úplne bežne, že tie indexy, keď sú v uptrende, tak na tých rezistenciách sa tvária ako, že sme úplne na vrchole a ideme zase dolu a tiene a tak ďalej a na konci dňa príde sviečka taká obrovská zelená, že prebije všetky rezistencie, zatvorí vysoko nad tým a tvoja špekulácia nevyšla. Takže k tomu DAXu ešte. DAX inak, čo som aj zobchodoval, aj som to dával v živom videu, tak DAX prerazil tento support, niekde tu nás som to vypredával, no a na druhý deň opäť proste pumpa hore a potom taký slow mo, hej, že nič, pomaličky, pohodička, no a teraz už sa opäť odrážame od tohoto 50-denného klzavého priemeru, čo už je v tomto prípade support, no a ideme testovať 20-denný klzavý priemer, čo je rezistencia, no a neviem, no zatiaľ sa to tvári, že to chce ísť naspäť hore a že to chce spraviť proste nové high, ale tak uvidíme. To sa tvárilo aj v týchto prípadoch v tomto momente. Na konci to spadlo pod toto, ale zase psychologicky by to aj možno dávalo zmysel, že najprv ten trh chcel proste ešte povypredávať nákupné pozície so stop lossmi, možno namotať nejakých predávajúcich, ktorí by išli nakrátko, aby mali ľudia pocit, že to pôjde zase dolu a zase prišla pumpa, bim, proste 3 dni po sebe a sme naspäť. Takže uvidíme. Čo sa týka toho napríklad Dow Jonesu, tak tam je situácia veľmi podobná. No, tie indexy väčšinou spolu korelujú, že sú tam nejaké malé odchýlky. Aj keď ten Nasdaq bol včera akože najviac volatilný, samozrejme, ten býva zo všetkých týchto amerických indexov volatilný najviac. S&P 500, tá už sa dostáva na túto úroveň rezistencie, v podstate tam ani žiaden blok nejak nemáme ako v porovnaní tuna, že na DAXe máme ešte tú 20 ako rezistenciu, na Dow Jonese máme 21-denný klzavý priemer ako rezistenciu, na Nasdaqu tam už nemáme žiadnu, v podstate tam najbližšia nejaká rezistencia je niekde tuna možno ako vrchol, čiže to už je len taká rezistencia ako taká, no akože boli sme tam, no ale neznamená to, že sa odrazíme dolu a pôjdeme dolu. To je len označenie možno nejakého predošlého vrcholu a čo sa týka S&P 500, tak tá asi pravdepodobne chce ísť ďalej hore. No a čo sa týka Forexu, tak Forex inak vyzerá Libru, čo som zobchodoval na tejto úrovni, čo som nakupoval pri tejto 200, tak vyzerá zase celkom zaujímavo, hej, že boli prerazené tieto prvotné rezistencie, táto 50, ktorá to mohla vrátiť naspäť dolu, 20 absolútne nič, tá bola prerazená a už ideme testovať 100, čiže ako nejaké rezistencie tam testovať pôjdeme, že možno by som čakal nejaký spätný návrat, trošku povyberať nejaké stopky, namotať možno nejakých shorterov, ktorí si myslia, že pôjdeme dolu. Aj toto je zo psychologického hľadiska, aj tu mám zaznačenú inak rezistenciu na tejto čiare, sekundu, ja si to ešte zväčším, hrúbku, aby to bolo vidno. Čiže kedysi toto bol support, bol prerazený, klesli sme až sem na dvojité dno, na 200-denný klzavý priemer, hej, táto úroveň. No a teraz opäť testujeme vlastne túto úroveň, ale nie teda z vrchu, ako z minulosti, čiže support, ale tentokrát zo spodu, čiže ako rezistenciu. Ak to prekonáme, tak je tam ešte 20, 50, čiže tých rezistencií tam je akože hodne. Pravdepodobne príde ku nejakým náznakom, že ideme dolu a ideme spraviť ďalší klesajúci trend. Uvidíme, budeme čakať, sám som na to zvedavý, že ako teraz proste nedáva absolútne žiaden zmysel vstupovať do nákupných pozícií na tento shortom moc neverím, vzhľadom na to, že Libra je takto dlhodobo v stúpajúcom trende a zatiaľ sa to tvári iba ako korekcia tento pokles, čiže shorty akože moc nechcem skúšať. No a
Skôr som ten, ktorý skúša krátkodobé pohyby, krátkodobé obchody v trende na nejakých silných úrovniach, či už supportoch alebo rezistenciách, záleží od toho, akom sme trende, či uptrende alebo downtrende. V tomto prípade sme dlhodobo v uptrende, čiže nechcem nejak skúšať špekulatívne a zbytočne sa vybíjať na stop lossoch, i keď by som tu mohol dať short a stopku niekam sem, ale proste je to mimo mojej stratégie, takže nechcem ísť proti srsti. No a čo sa týka eura s americkým dolárom, tak ten je pekný, hej, ten ako táto uptrendová línia, ktorá to držala, ktorá bola krátkodobo prerazená a vraciame sa naspäť, tak teraz ju budeme testovať ako resist, väčšinou to akože ten trh, keď sa mení trend alebo niečo, hej, tak väčšinou to prerazí tú trendovú líniu, potom sa vráti naspäť, odtestovať a potom bím zase dolu, ale mám taký pocit, že v tomto prípade tá rezistencia proste bude iba prerazená a pôjdeme ďalej hore, takže ale aj tak nič to nemení na tom, že ostávam zatiaľ v nejakom čakajúcom móde, aj keď ten pullback je veľmi krásny, ale hovorím, očakával by som možno nejaký krátkodobý pohyb smerom dolu, aby som potom mohol nakupovať za nejakú lepšiu cenu. Čiže to by sme mali, ropa je vybavená, zlato sa stále nejak motá hore-dole, ako som aj spomínal, že nám vytvára tieto tu na vrchol, takto, toto keď si pospájame cca plus minus takto, tak zatiaľ sa to akože tvári, že by to aj chcelo ísť hore, ale potom tu máme zase túto rezistenciu a to je táto klesajúca trendová línia, čiže na tom zlate sa vytvára skôr taký triangel, kedy vytvárame postupne nižšie maxima a zároveň vyššie minima a tlačíme to niekde do týchto úrovní a tu sa dejú proste beztrendové veci, kedy kľudne môže zlato preraziť, naznačiť nejaký prieraz, nejaké pokračovanie, možno v uptrende príde prepad, potom ti to príde zase preraziť nejaké supporty, tak tam už to bude naznačovať zase nový trend alebo zmenu trendu z uptrendu na downtrend, zase sa to vráti naspäť smerom hore a bude nás to tu motať a vyberať stop lossy aj tým, ktorí nakupujú a tým, ktorí predávajú a jediný, kto na tom zarobí, je trh. Takže moc by som to akože nejak, sa mi to nechce teraz do toho zlata šťúrať. Skôr počkám, či tam nepríde nejakému veľkému pohybu, nejaké veľké sviečke s nejakým veľkým knotom alebo niečo podobné, že kde sa naozaj vybije tá volatilita a potom tá pravdepodobnosť toho, že trošku zase spravíme nejaký protipohyb toho daného pohybu predtým, či už to bude hore alebo dolu, uvidíme. Takže so zlatom by som ešte počkal. Čiže indexy máme, no čo sa týka doláru Kanady, tak dolár Kanada ďalej dolu, hej, tam 200 bola pekne otestovaná na dennom grafe ako rezist a pokračujeme, ako som v predošlom videu spomínal, tú jemnú koreláciu medzi ropou a americkým dolárom s kanadským dolárom. Tam trošku je, čiže ten pokles na tej mene je, na rope pokles takisto. Takže za mňa stále tá ropa najviac akože taký favorit, čo sa týka tých obchodov a hovorím, no 0,02 zatiaľ je. Možno keď prerazíme toto dnešné minimum, tak možno ešte 0,01 pridám, keď sa nám potvrdí proste ten klesajúci trend a bude tam ochota ďalej klesať, tak potom ešte možno niečo pridám, ale s tým objemom som nejak úplne v pohode, že aj keby to prišlo na túto úroveň sem, tak už aj tam je slušný nárast, hej, takže $74 z 2000 účtu taktiež, takže úplná pohoda. Hlavne je dôležité udržať to riziko, aby sme to nejako neprepálili kvôli chamtivosti, že chceme za jeden deň zarobiť milióny. Takže myslím si, že zatiaľ všetko. Hovoríme štvrtok, ešte nás čakajú 2 plné obchodné dni do konca tohoto týždňa. Inak ešte čo sa týka toho týždňa, už keď spomínam týždeň, tak tu na Nasdaq, americký index, ono aj ostatné, či už S&P 500 alebo Dow Jones, tak keď si pozrieme túto sviečku, táto sviečka z toho minulého týždňa, aká bola klesajúca,
tak stále si treba dať na to bacha. Akože môže to byť pasca, môže to vyzerať, že treba shortovať a už toto je dobrá cena na short a potom to bude len byť hore, pôjde, ale dával by som si proste pozor. Hej, že nebral by som to úplne ako, že juchu, rástli sme tu na pár dní po sebe a už ideme dolu. Stále akože, možno jediné, čo vyskúšam, bude ten Dow Jones, zase na short, s tým, že by som možno sem dal tú stopku, ak to nebude príliš veľa. A ja to aj skúsim. Akože páči sa mi tá rezistencia. Máme tam ten najmenší objem, aký existuje. Koľko nám to vychádza? No, $10, to je úplná pohodička. Keby to aj išlo dolu, tak take profit 50 prvý, to je $20, tu už máme dvojnásobok, 1:2, 100 druhý, 48, to už sme 1 ku skoro 5. A ak by sme dali tento support, túto stúpajúcu trendovú líniu, túto žltú čiaru a zároveň testovali tento extrémne silný support 200-denný klzavý priemer, tak to by bola úplná pecka, hej, to akože, to by bolo naozaj, to by som hneď bral, proste minimálne 1:3 by som išiel na nákup, na paku 1:3, takže uvidíme, no však, akože z tohto pohľadu, keď sa na to človek pozrie, že tu bol prvý vrchol, druhý vrchol, čiže dvojitý vrchol, prvá ako taká rezistencia a to keď si spojíme proste a dáme tam takto čiaru, tak proste máme tam trojitý vrchol, čo je proste krásna rezistencia a z týždňového hľadiska alebo na sviečkovom grafe podľa sviečkovej analýzy proste táto klesajúca čiara, teda sviečka je proste úplne pekná, hej, to je do očí bijúce, no a samozrejme v tomto týždni zatiaľ konsolidácia, pondelok, utorok, streda, štvrtok nám ešte len teda začína samozrejme, ale tým, ako sa držíme pod touto rezistenciou 21-denný klzavý priemer, tak ako špekulácia mi to určite za to stojí. Akože viac ako asi 0,01 do toho nepôjdem. Predsa je to dlhodobo v uptrende, čiže nechcem to nejako zase prepáliť, ale toto vyzerá zaujímavé. Aj na tých menších timeframoch vidíme na 4-hodinovom grafe 100, 50 na jednej cene, čiže proste ďalšia rezistencia, dve rezistencie na jednej cenovej hladine, plus keď to dáme na dennom, tak tam je aj ďalšia rezistencia, 21-denný klzavý priemer, čiže už máme 3 rezistencie. No a samozrejme 50 na 4-hodinovom je to isté ako na hodinovom 200, čiže tá rezistencia tam proste je. No tak uvidíme, ako ja by som to možno, ja to takto nechám, však za $10, keď to nevíde, tak proste ma to vôbec nepoloží, to je ako špekulácia, je to super. A ak by to vyšlo, že by prišla proste nejaká slušná korekcia, čo keď už sa hovorí inak o tých akciových trhoch, že hore schodami a dole výťahom, tak ten pokles by tam mohol byť slušný a ja si myslím, že túto 50 by sme dali určite, tu by sme zlomili a šli by sme testovať niečo takéto. Ak by sa to dnes stalo, že niečo také veľké príde, alebo minimálne aspoň tá 50, tak si myslím, že do piatku sme niekde tu a možno na začiatok nového týždňa by sme mohli testovať tieto supporty, tieto hladiny. Ale možno za hodinu bude situácia taká, že budeme na týchto úrovniach a nič sa nestane, budeme raz. Takže asi toľko to zatiaľ, tak uvidíme. Úspešný deň.